Takže, ako dlho tu podľa teba budeme? Nerozprávam sa. Vieš čo, máme fakt problém. A vraj sa nerozprávaš. Vy dvaja, poďte so mnou. Hláste sa na skládke. Ahojte, som B127. Vlastne pracujem na prezývke. Momentálne zvažujem Buchačtrón. Čo sa vyslovuje? Buchačtrón. Budeme ťa volať B. Pred Optimusom Prime. Sme len podradní roboti, ktorí sa nevedia transformovať. Bol Orion Pax. Ty nechceš vidieť, čo tam je? Pred Megatronom. To, že na povrch nikto nechodí, má dôvod. Bol T-16. Je to nebezpečné. Na čo jetpacky? Ak toto prežijeme, tak ťa zabijem! Podmienky sa prijímajú. Tento rok. Tak to je povrch. Je to krása. Každý transformér preukázali ste, že ste toho hodný. Má svoj pôvod. Toto je vaše. Dosiahnite svoj plný potenciál. Je čas ukázať im, že sme viac, ako sa zdá. Môžeme sa transformovať! Tak na tri! Raz! Ha! Funguje to! Kde mám hlavu? Ako sa to má používať? Kde mám kolesa? Potrebujem ich! Vážený, to nie je dobré. Tie schopnosti majú svoj dôvod. Tak ich použij. Musíme konať a byť. Ako jeden. Wow, ja mám bojovú masku! Zjavila sa keď ten druhý. Ruky s nožmi? Mám nožoruky! Áno, vidím. Transformers 1. B, toto nie sú tí zlí. Prečo si prerezal dvere? Čo? Nie, tak to už boli. Však? Áno, presne boli. Áno, určite boli. Tak. Čo skoro v kinách?